Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte pri mojej mobilnej videorecenzii z mobilu Nokia E51, kde by som vám chcel povedať a poprosiť, že som na tom zle, čo sa týka finančne a tak. A nemám už ani na cigarety, mám kopu dlhov aj vo všeobecnej zdravotnej poisťovni. A pomaly nemám ani na jedlo. Dneska som bol platiť 240 eur, to sme zabudli elektrinu. Tak holko časko mi vyjde ešte chleba, nejaké pečivo. Pomaly nebudeme mať ani čo jesť. Tak je to dosť ťažké teraz. Keďže aj koronavírus a z robotov je to dosť ťažké. A v súčasťach sa mi nedarí nič hodnotné vyhrať. Keď sa nemám šťastie v ničom, aj z týchto videí nemám nič, aj čo natáčam stránky a tak, párkrát som mi poslú zadarmo nejaké darčeky, čo ma potesí, ale za to si nič nekúpim, ale čo už. A aj niektorí, čo mi písali vlastne, že mi niečo poslú, alebo aj na Facebooku, ten môj kamarát na Facebooku tiež si zo mňa robil srandu, tam založil vlastne komunitu, že veci pre Andreja, ako veci pre mňa a nič z toho. Ale čo už? Napísal mi, že som debil a takéto veci, také som debil, no čo už? Tak to nezmením. Tak je to dosť také ťažké. Momentálne som v záhrade. Bol som vlastne dobrať rybársky lístok, lebo do 15. teba odovzdať olovkový lístok. Tak som teraz vo Vajnoroch na chate. A je dosť zima, tak už asi pôjdem aj domov. Keďže mi mrznú ruky a za nechty mi to zachádza, ten mraz. A kočul sa neukázal, ten je tiež niekde asi v teple zalezený, niekde vnútri. Tak krmiť ho asi nebudem. Ak sa niekde nezatúlal. Tak to by asi bolo teda všetko. Tak vám ďakujem a ahojte, čaute, majte sa.